Čaute, som Edy a ja vás vítam pri mojom dnešnom vidíku a dneska tu je so mnou Steve TV. Čauko. Laura TV. Čau. A to už nikto není, iba ja. Takže dneska sme sa rozhodli, že natočíme spolu Minecraft video, že? No, nie video, takto. Že dneska natočíme spolu také video trojité. Vlastne niekedy budeme natáčať aj zo Steve TV a niekedy z Laura TV. Takže dneska to bude super začiatok, vlastne stromy. Bude to náš vlastný spoločný spev. Bude to náš vlastný spoločný spev a spev? Čo som povedal? Spev. Takže bude to náš vlastný spoločný svet. Náš vlastný spoločný svet a niekedy, keď... Nie. Takže dúfam, že už každý kopete drevo, že? Jasné, jo. Všetci kopeme drevo. Jasné. Drevorúbači budete dnešní. Dnešný... Čo? Ja mám 8. Ja som dnešný copyright Google. Ja nič nevidím. Drevorúbač. Mne sa to svetlo odráža. Tak. Ja to mám najlepšie. Ja to mám najlepšie. Ja to mám podľa mňa najlepšie, lebo som v tme. No. Teraz sa vlastne rozprávame o dreve. My sa tu rozprávame, kto má lepšie svetlo na mobil alebo na tablet. Ja mám samozrejme tablet, ostatní majú mobily, že? Ale nie, ja som vedel. Vlastne nepoznám, vlastne kamaráti majú, vieš, tablety, bratranec má tablet, ešte neviem, či je pokazený alebo nie, to nechcem preberať v žiadnom príprade. Koľko máte? Ja mám 18. Ja mám 17. Ja mám 15. Nevadí. 19. Ja vám budem craftiť veci. Pumpkiny! Jej. Pozri sa vedľa seba, Steve. No nemôžem, ja kopiem. Ja už som vykopálka. Takže, nezabudnite, ak sa vám dnešné video páči, nezabudnite dať like. Takže, čo? Nie, nedokončíme. Vrajím, že samozrejme nezabudnite dať like. Travička! Takto sa seká ten Bobin Minecraft. Dnešná verzia 1.0.0.16 troška buguje, keď... Aha, takto, tak... Že? Aj mne laguje. Takto, že ping. No to takto dá dole. Poďme ovečka. Takže dneska sa budeme venovať obrazovke, nie ako ty Steve na minulom videu, čo si mi proste ukazoval na obrazovke a diváci to nevideli. Tak preto som ti chcel povedať, že povedz to na video. Povedz to na video, lebo... tam je jaškyňa, no môžeme sa tam pozrieť. Geronimo... Ja už mám jednu ovečku. Už idete za mnou? Ja Idete za mnou? Dobre, som rád. Kto by nebol rád, že... No. Idem preč. Ja raz sme to povedali. Ne, ja som spadla. Ty kde si? Ja som spadla v Simon. Madi. Už som tu. Laura, TV. Už ide. Laura, poďme, Laura. Laura. Už ide. Dobre. Nie, jaká? Není. Tam je drevo, kto tam položil to drevo? Ja ne. Ja mám z toho takto v ruku. Dobre, ja mám to v ruku. Ja už mám toľko tých ružičiek, aj masa, aj mesa, aj koží, aj pumpkinov, aj semienok, všetko mám. Hej, ale nemáte vlnu, ja už mám vlnu. Fakt? No, tak Ideme sa odkopať. to sme radi. No, asi hej, dneska bude kopací deň. Kopací deň.
keď toto videjko už vydám pred Vianoce, no, pred už po Vianociach, áno, po Vianociach už vydám na toto videjko. Sme strašne nepripravení, proste sme prišli, všetci traja, že poďme natočiť videjko. Proste sme si sadli za ten tablet, mobil a začali sme hrať a vôbec nevieme, čo máme rozprávať. Ja som teraz vyšla na stromček a neviem ako. Čaute. A nie. Kde ste? Ja som sa strátila. Steve, ty aspoň 5 blokov od nej. A ja... Jablíčko. Tam je jablko. A ja mám jablíčko. Nebol pán! To sa smieva, máš... Nemám. Ulíky, či čo to je? Ale jablčko je moje. Vlna je moja. Hej, šip. Steve, ty. Aj ty, Steve. Ja živám. Pomer za mnou. Rudimentový. To je mudimentový. Tak Madiman. Tak máte. Medimentivý. Medi. Ono to buguje. Madi. Počkajte. Medi. Áno, Medi som. Teraz som sa pomýlil. Medimentivý. Jeden život. Mám tu jasku, chlapci, dievčatá. Ja si vyrobím dreví. Ale všetko si rozdelíme, A z hej? toho si vyrobím Takže crafting. ja sa rozdelím s drevom. Crafting, Crafting máš, hej? áno. Ja nemám. Krumpáček. Zoberieme krumpáč. A máme krumpáč. Dobre, poďme kopať. Ja nemám krompáč. Hej, ty si mi tu... Kopu hlínu. Kopu hlínu. Kopu uhlínu. Kopu ihly. Kopu survivalu i kreatívu. Moc to nepoznám, ale mám to rád pesničku, takže kopu hlínu. Kopu hlínu. Ja už mám aj I kamenný. kreatívu. Ty máš už kamenný komp. Komp. Kamenný komp. Ja nič nevidím. Vidíš? Vidíš to? Ja nič nevidím. Nevidím. Poďme sa pozrieť. Ja niečo vidím. Železo vidím. Je to? Je to ono. Ale rozdelíš to. Nie. Ja som sa neprekopal. Ja len nič nevidím. Čau. Čau. Ty si mi to vykopal. Čo som vykúpal? Všetko železo. Železo. Kapu hlínu. Kapu kabo. Kaplan. Kapu kabo. Potrebujeme železo. Nemá tu niekto uhlie? No. No, ty máš uhlie. Alebo čo keby sme vypálili drevo? Naše dreví. Dreví. Chlapče, a kde máme? Tu máme. No tak, mám uhly! Yes! Máš? Mám uhly! Aspoň máme nejaké fakle. A nič nevidím. Budete vidieť za chvíľku. Fú. Ja si musím nastaviť. Ja som sa stratil. Ale jak to, že... Ale to veľká jaska. To je zdravé. Mám na 100. Zombie. Ja som sa stratil. Máš zombie? Nie, ja som sa stratil. Pomoc. Takže ak sa vám dnešné videjko páčilo, nezabudnite dať strašidelný like, odber a koment. Takže... Poďte sem tuto. Kde si? Ja vás niekde otočím. No. Tam. Nie, otoč sa, Steve. Bože, však my vieme, kde si. Aha, počkaj. Ty si tuto. No. Laura To som ja. TV. Za Steveom. Aha, tam je láva. Tam ide šeška. Laura TV. Laura. Čo je? Poď už. Ale ja neviem, kde som. Takže ak sa vám videjko dnešné páčilo, nezabudnite dať like, odber, koment a čau.